Tak, čaute. Ja som volám Martin, ja som z Bratislavy a študujem v podstate tu na ekonomickej. No a mňa čo zaujalo na tomto programe a prečo som sa rozhodol, že tento program by bol docela fajn, je to, že v podstate do zahraničia takto som nebol ešte. Takže nejakú takú pracovnú väčšiu skúsenosť som nemal a na druhej strane ma to tak strašne moc nelákalo ísť robiť nejakého plavčíka alebo nejakú hostesku, čašníka, čiže rozhodol som sa, že tento program by bol docela dobrý v tomto. A moja skúsenosť po lete bola taká, že v podstate angličtina bola už pred letom na takej, povedal by som, lepšej úrovni. Samozrejme, určite každodennou nejakým komunikáciou, rozprávaním sa to ďalej posunulo na nejaký vyšší level. Myslím si, že čo sa týka nejakej práce s ľuďmi, chápaním, ako ľudia myslia a tak ďalej, myslím si, že to bolo super. Sú tam cool ľudia, je to cestovanie, myslím si, že by to mal zažiť každý.